na tento Minecraft. Dobre, ticho. No takže, ideme si zahrať Minecraft. Sú to dva mody. Pamätáte si ten film, akurát, keď on tam bol to meso, tak... Čo hovorím? No dobre, tak... To bolo všade ako voda. A ja som to tu troška vytunil. Tu máme... Ja som teda... Pretože som to že zasadil žiadny strom. Ešte zatiaľ, ale mám... Tak... Bím... Vyhodil. Dobre, máme ich 6, to by mohlo stať. Raz. 2. 3. 4. To bohate stačilo, to bolo až... Dobre, to si to hodíme do čistky. Tak. Za chvíľu bude noc. Neviem, či pôjdem ako bolo, nechcem úplne chcípnuť, ale mám tu spawn point, takže ako mohol by som ísť. Takže... Tak, čo budeme... tam je creeper, chod... No. Au, troška bolo. Ani to vôbec nebolo, ani sme to neobrali. Ale mám nejak málo hapok. Jeden creeper. Je ten smrad, tam je asi... Ja sa k nemu nemôžem dostať, kamo GG. GG, kamo, kde je? On teraz zmizol, kde je? Je to možné. Takže... No musím nájsť creepera. Aj tu si ty smrade. A... Žiadna bitka tam nebola. Takže... Sorry, mal som to troška niečo. No, takže... Išli by sme takto hore, že ja by som chcel to a chcel by som zabiť toho creepera. Nechcem, aby mi vybuchol, to nechcem hlavne, to hlavne ne. Aby mi vybuchol creeper, lebo ja ho potrebujem. Tak to sa nejak nevydarilo. Ako ja mám pol hápka do rice, ja sa rovno zabijem. No takže, kam by sme išli? Takže počkaj, vajte, dúfam. Kamo, ja som dostal dobrý nápad. Ešte kamo by to bol dosť dobrý nápad. Kurín. Tak, no kurín by sme, neviem, jak to spraviť s tým polhápkom a na to jedné. Raz, 2 a 3. Ježiš, kámo, GG. Sorry, mi je pani, ale niečo mi to týka, ty vole. Že... No, nič z toho nevypadlo. Kámo, toto je najlepší skin normálne, GG, ale kámo, mám nejaké slabé brnko, už sa mi nejak znitilo. No, takže som to spala s braťokom. Čus. Ne, prečo mám postel? Dobre, ja som Matejov brat. Drž piču. Kamo. Okay, kamo, ovečka. Na to dáme cenzúru. Dobre, kamo, ovečku treba rozbiť. Kamo, chcípni. Kamo, kamera sekara ako doslave. Doslova, kamo, GG. No. Čo? No, ide to. No, dámy a páni, takže mám tu aj vodu. Ako mám tu lavičky, kamo vody, keby nečakala. Ale ja mám pol hápka, ja sa chcem už zabiť konečne. No. GG.
Sigma Boy drž. Ináč máte radi Sigma Boy, akože občas kamo mám rád Sigma Boy. RIP Boss 107 RIP. Kamo, ja si zmením meno na Boss 107. Ako, jaké mám meno vlastne? Ja si zmením meno. Kamo, nájdel som. Keď to bude kamo... To jakže som tak rýchlo zabrala, že som mohla blázniť. No, Beam to zazavrieme. Beam to dáme nejaké veci, čo úplne nepotrebujeme. Už som sa vrátil. A už je? Dobre, tak to dáme. Máme nejaké mesečko? Počkaj. Tak. Kompač, ktorý je... Kam ja už som úplne zničený, kam ja som RI. Aha, teraz si mal pol hápka, čo čituješ ti čo? Ne, ale ja mám na to taký trik, že proste... Aha, že ja som mal pol hápka, ja som tuto chcípol. Tak to som to... jo. A chcípol. To je to také, že kam chápeš, že ako keby to je taký dobrý trik. Chcem bez toho, ak skočíš 100 metrov a ty koľko z pol hápka. Iba pol hápka. Či to mohlo byť aj jedno, ale si mal pol mňa hápka. napadol nápad. OK, pekný first god. Kamu to je môj skin, tak sorry. Ovčíčko skibidi, kam, ale first god je hororový. Nesmrteľný. Že? Toto video bude trvať ako 15 minút, alebo 14-15 minút, niečo také, lebo... Áno, ale my nevieme, kedy to skončí, ako. Kamu sa teda na... No, takže neviem, kedy bude trvať. Kamo, čo ešte ti chýba? Diamanty, choď až do Dáme pani, ja vás si nepozeráme, lebo neviem, kedy mi ako keby skončí, ja to mám také blbosť, že 15 minút, ako teraz môžem nahrávať. Ale kamo, že toto. Kamo, to kreslo, môžem sa opýtať? Nepýtaj sa, prečo sa hýbal pred 2 minútami, na to sa nepýtaj. Prečo sa čo? Hýbal pred 2 minútami, na to sa nepýtaj. Hýbalo? Proste ja mám 2 módy, kamo, tak čo je, ty vole, ako? Čo, jaké? Jeden to kreslo, Jeden mám tu Steveové meso, ty vole. Je, ty to hovadina, A kamo, už sa stmie. Skibidi. Som koko. Ale je to dobré, kamo, dobré. Dáme pani, ja tentokrát, počkaj. Globus. Áno, ten sa hýbe každé 3 minúty, kamo. Čo? Ne, ale on sa proste hýbe. Jaký Mikuláš? Jaký Mikuláš, kurva. Mikulášku. Dobrý bakouč. Mikulášku, dobrý bakoučan. Pekne zhodíme krabicu od Keď tu bude, kamo, keď tu bude 100 odberateľov, keď bude 100 odberateľov, tak zničím telefón. Jaj, áno. Za 100 sú... Za 1000 bolo. Ne, za 100. Aby to bolo, kamo, ľahšie, kamo. Toto bude legendary video, kamo, si ho zapamätali. Kamo... Za 100 súbov. Dáme pani, takže ja vám tam dám nakoniec potom také, že... Vám tam, ako keby zostrienem také, že... Lebo ja vás nebudem moc pozdraviť, kamo. Lebo kamo, mne to niekto vyprší, ja neviem koľko, 15 minút, som si musel dať stopky, au. Tak kamarát, čo by... Napíšte mi zjavne do komentárov, jakú ďalšiu hru si mám zahrať, ako. Jakú, kamo. Kamo, ten komentár... tam hra a na ten komentár, ktorý bude mať najviac srdiečok, tak tú hru vyberám a zahrám si ju, ako. Dúfam, že to nebude do Twins, to už som hral raz a ako je to dosť hard, ako. Ako tam nejsú moc skryši, kamo, ako. Ako v klasickej hre, tak toľko skryši tam zase není, kamo, ako. No, takže teraz naspäť. Ježiš, to je zombík. Ne, že by som sa bál tých zombíkov, ale mám strašne na hovno veci. Chod do prd. Ty vole, Beam. Nice. Čo tam je, to je nejaká súska. Ticho. Takže ja by som to ako spojil, vidíte tuto, ne? Digešinu, tak ja by som to spojil. Jako toto by som dosť zafral, ako Beam, kamo, sorry, že to robím hlinu, ako
Tady to z dreva, kamo. Ja to tak 3 hodiny zaberú robiť to drevo, Jako ja sa za chvíľu, ja sa už pôjdem vyspať, ako pomaly. Pomaly už idem spať, ako. Keď už pomaly pôjdem spať. To by bolo najlepší nápad. Už pomaly pôjdem spinkať, No, to je úplne... Takže toto je ako keby toto som... Hej, kamo, buď ticho! Chod si von, alebo do svojej izby. Ja, kamo... Hej, kamo, počkaj. Ja viem pevne, že tu budú 2 kanály, jo? Ja, kamo, jedno bude môjho bratora. Dobre. Ja, kamo, Gigi. No, tam je pani, takže keď tu bude niekoľko lajkov, nejakú challenge, kamo. Počkaj. No, to video bude o tom skoro, že sa tu s vami bavím. Jak som hovorila za tých 100 odoberateľov, tak vám keby za 100 odoberateľov zničím telefón 7. Kamo, ja normálne zničím na tom videu kladivom alebo niečím takým, čo napíšete do komentárov. Ale iba z tých vecí, čo tam budú vybraté. Kamo, ja som omylom išiel spať, kamo, GG. No. Mne sa tu zdal, že tu pobehoval ten malý zombie, kamo, ten som rád maličký. No, kamo, GG, kamo, jako GG. Bože, nahľadám ho, brate. Kamo, napíšte do komentárov. Pani, nedajte, kamo. Teraz som sa povedala, lebo môj brat otočil. Nedajte mu súb. Ja neviem, jak to bude volať, ale a nedajte mu súb. Píšte mu do komentárov, že je veľký pí. Kamo, nedávajte mu odbory, prosím. Kamo, plus. Behocem, kamo. Fakt, ja zničím ten telefón. Dobre, niektoré videá tu na niektoré... Kamo, za 50 odoberateľov, asi za 50 odoberateľov, tak natočím video s kamošom. Takže za každých, alebo za nejaké lajky, za 50 lajkov natočím video s kamošom. No teraz naspäť tej hre. Ja by som išiel pokopať tie stromy, čo sú tuto po blízku. Nechcem sa úplne stratiť, lebo to by bolo na nič, keď tu má také obrovské sídlo, nechcel by som úplne chcípnuť. Sice tady mám baroku. A kvetinka. Neviem si vôbec na čom je, ale sa říkám, toto video asi bude bez zvuka. Takže. Jak mám malo hangerbarov. Mám nejak podozrivo malo hangerbarov, kam RIP. Nebo že si tu spievala ako pičovina, ktorá to dáme ten dlho. No. Takže naspäť k tomu videu. Tak. Dúfam, že kamo... Jak som vám už hovoril, kamo... Jakú hru napíšete do komentárov, tak tu si zahrám. Kamo, druhý strom, kamo ťažím. Vypadá divno tá sekera. Bím. Musím použiť ďalší. Bím. Dobra, všetko mám, no ide. Ty si mi ale na návštevách, typni. Nice, no. To mě bylo, prohápok mi to ubralo jako.